Cesnak na poliach dozrieva skôr, už v týchto dňoch ho aj zbierajú. Je to tak aj na polí v Lednických rovniach pri Púchove. Pestujú tam špeciálne odrody vhodné do našich klimatických podmienok. Cesnak slovenských pestovateľov má v porovnaní s plodmi z dovozu výraznejšiu chuť aj špecifickú arómu. Si ho takto vyťahneme, trošku ho teda oprášime a ideme ďalej. Pre horúce počasie začali brigádnici prácu na poli o 5 hodine ráno. Hlavičky postupne uzreli svetlo sveta. Najskôr sme poliali ten cesnak, aby sa nám dobre teda vyťahoval zo zeme. Je krásny, krásne vonia. Hneď by som si dala aj takú cesnakovú krémovú, kľudne aj nejakú baraninku na cesnaku. Tajomstvo ukážkových hlavičiek je v spôsobe sadby. Strúčiky sadia ručne, dôležité je ich umiestniť kolmo. Pri vychýlení plodina investuje energiu do otočenia na miesto rastu. Na konci mája treba odlomiť tzv. Kvetný stôl. Že sa to oplatí, ilustruje aj pohľad na cesnak, kde bol tento postup dodržaný a kde nebol. Niektoré odrody sú veľmi citlivé. Pokiaľ sa ten stôl neodstráni zavčasu, tak zase všetká energia ide sem smerom hore a tá cibula zaostáva v raste. Naši predkovia sa pri zbere cesnaku riadili ľudovými pranostikami. 26. júla na Annu mali zvon z riadku. Teraz to už neplatí. Máme tu dokonca odrody, ktoré sa vyberajú koncom júla a vidíte, vyberáme ich dnes. Práve to sucho, ktoré bolo a prílišné teplo urýchluje dozrievanie toho cesnaku, takže nedá sa riadiť kalendárom, musíme sa riadiť tým porastom, v akom je stave. Po zbere cesnak putuje do vzdušných kúpeľov, schne približne mesiac. Cesnak následne brigádnici viažú do takýchto snopov, ktoré sa následne vešajú, aby sa sušili. My cesnak sušíme spolu s vňaťou a ten cesnak si ešte do seba stiahne silice a následne je dlhšie skladovateľný. Československo bolo kedysi cesnakovou veľmocou. Dnes majú ľudia problém nájsť kvalitný cesnak. Importované odrody sú menej výrazné. Pri Púchove sa vracajú k overeným tuzemským odrodám. Sú ostrejšie určite, majú dobrú trvanlivosť, majú vysoký výnos a hlavne sú vyšľachtené do našich podmienok. Výmera cesnaku dopestovaného na našich poliach postupne stúpa. Rastie aj záujem spotrebiteľov, no ponuka stále nedokáže pokryť dopyt. Dominika Kusa, Slovenská televízia.